Vážený pán riaditeľ, milí kolegovia, drahí rodičia, milí moji maturanti. 11 mesiacov prežívame rok viery. V kostoloch, v škole, na našich nástienkách je logo, kde v štvorcovom ohraničenom poli je znázornená loďka, plaviaca sa na jemne naznačených vlnách, ktorá symbolizuje cirkev. Dovolte mi, aby som aj túto triedu 4. AG prirovnala takej malej loďke, cirkvi, do ktorej postupne nastupovali pasažieri na spoločnú plavbu. Najprv ich bolo 25, potom v 2. roku plavby pristúpili ďalší 4. Posádka, v ktorej bol až 2-ročný vekový rozdiel medzi niektorými študentmi. Prišli aj poriadne búrky. Ešte dobre, že kapitánka mala, a dúfam, že ešte bude mať, dosť dobrý hlas, aby dokázala prekričať hlbobytie. Po búrke opäť zasvietilo slnko. Na logu je znázornené v pozadí za plachtami a pripomína Eucharistiu. Som povďačná Bohu, že títo maturanti okrem zelených stúžiek nádeje dnes prijali aj Ježiša, že sme začali túto stužkovú slávnosť svetou omšou a že stýčený kríž bol a bude hlavný sťažen loďky. Spoločná plavba trvá už viac ako 3 roky a blížime sa pomaly k brehu. Pani učiteľka Ždeníková v minulom školskom roku povedala svojim maturantom na záver svojho príhovoru asi toto. Táto trieda má Filipa s veľkým F aj s malým F. O týždeň neskôr pán učiteľ Lojan ukončil svoju reč. Táto trieda má mňa. Pokračujúc v tradícii si dovolím povedať. Táto trieda má svojho kapitána a má nás, rodičov a učiteľov. Dnes vidíme, ako sa z detí stali krásni mladí ľudia, ktorí tu teraz stoja pred vami plní očakávaní, túžob a možno otázok i vďaky. Na záver chcem vám i sebe popriať a u nášho nebeského Otca vyprosiť len jednu moju túžbu. Nech loďka, na ktorej sme tu všetci prítomní, pripláva so všetkými pasažiermi k nášmu nebeskému Otcovi a aby sme sa raz stretli všetci v nebi. Ďakujem. Dámy a páni, stužková slávnosť je o pozitívach, ale aj negatívach. Každá udalosť má svoje negatíva, tak ako Matej stratil zuby. Usmej sa, ukáž. Ako si môžeme všimnúť, očné zuby sú fuč. Očné zuby sú fuč. Vero tak. Položil som ich v šatni na stoličku, prišiel som a neboli tam. Videli ste, aké máme očné zuby? Parádne. To super. A jeden, druhý. Paráda. Učil som túto úžasnú triedu celé 2 roky a teda každý ma pozná, že som veľmi taký dôležitý, neviem sa ani zasmiať, som taký introvert. Daj sem. Pán učiteľ Lojan, čo vy by ste nám chceli odkázať maturantom a potom tiež aj všeobecne maturantom? Ja? Nič. Presne takto ho poznáme z dejepisu. Stužková je úžasná, ďakujem za ňu. Vynikajúci program, vynikajúci kolektív. Chcem poďakovať aj pani mojej svokre Marii za moju manželku Jarku. Aj my ďakujem. A ja ďakujem. Všetci ďakujeme. Je taký dodatok, raz čo sedí predo mnou. A
V 3. ročníku som opísal chemiu od neho, musím sa priznať. Dobre, chemiu som Áno, raz tu je môj syn, môže byť. je veľmi dobrý chlapec. Chemiu dobre vie, darmo, chemia je super. Čo vy by ste nám chceli odkázať? Že keď jete, nemáte rozprávať. To je veľmi múdre. To nás ešte učili v cirkevnej škole, na základnej. 12 rokov už tu chodím. 12 rokov! Som rád. Len to som chcel.